Naša izbička, balkónik. Krásny výhľad. Tu je naša ozdoba vianočná. Krásny rohlík, 4-týždňový. Tu je naša zbierka. Tu býva zastran Páťo. To ten tu. Ktorý sa teší na perkel. Ktorý už nedojedol. Tam križiky. Tu máme križiky, bo boli sviatky. Máme na stenku. Tu máme Royal Paradise Hotel a Pachong Beach. Pachong Beach. No Paťo, poď. A teraz ideme robiť skôr. Teraz sme v našej predstieni. Tu máme ináč kúpeľku. Perličkový kúpel a tak. Tu máme kukácko. Keď takto bije, tak kúkáme, kto ide. A tu? A tu sme na mieste činu. Observatórium. Dobre, Patrik, poď. No. Tu je náš obsik. A tu sú naše... Čo to je perkel? A kolenko, jak to šlupo. Ja keď ráno Paťo pustí. Krása! Krása! Platný! A je to. Mikado. A je to. Patrik je šťastný. Výborné.